Máte už dosť namáhavej a nebezpečnej kuchynskej práce? Skončite s únavnou prípravou jedál. Aj vy ste sa už niekoľkokrát zranili pri varení? Zabudnite na zložité a nepraktické kuchynské prístroje, varte bezpečne a jednoducho. Predstavujeme vám nový a revolučný VeggieCut krájač. Z VeggieCut môžete bez komplikácií a úplne jednoducho nakrájať čerstvú uhorku na šalát, chutné jablko na koláč či na domácu štrúdľu za niekoľko sekúnd. Alebo aj hlávkovú kapustu plnú vitamínov, chutnú červenú kapustu, červenú cibuľu alebo pikantnú rečkovku. Pripravte si pre seba alebo svojej rodine zdravé surové jedlo z cvikly, cukety, kalerábu alebo mrkvy, alebo svojich hostí môžete rozmaznávať aj inými lahôdkami, napríklad šalátom pripraveným z nárezu a zo syru. Za niekoľko sekúnd ľahko pripravíte chutné šaláty, ozdobu do polievky, zdravé a chutné prílohy. VeggieCut sa dá stabilne pripevniť vďaka extrémne silným prísavkám v spodnej časti. Zastrčte špirálový nástavec, chyťte ovocie alebo zeleninu, potom začnite točiť. Výsledkom učaríte celú rodinu aj svojich priateľov. Z VeggieCut budú aj raňajky vašich detí chutnejšie, jednoduchšie a zdravšie. VeggieCut sa môže používať s 3 odlišnými nástavcami, ktoré môžete skladovať jednoducho v bočnej skladovacej priehradke. Vytiahnite nástavec na krájanie a zatlačte ho na miesto. Nastrúhajte ľahko zemiakové prúžky, napečené zemiakové guľôčky, ktoré má vaša rodina a hostia tak veľmi radi, alebo pripravte zemiakové košíčky k vášmu šalátu. Zmeňte rodinné grilovačky na kulinársky zážitok, zemiakové špirály, cibuľové krúžky, reďkovka a skvelé šalátové varianty. Rýchlo a jednoducho pomocou fantastického VeggieCut. Cviklový šalát so sezamovými semienkami pripravíte s týmto nástrojom za okamih. Potom vráťte nástavec na rezanie do praktického zásobníka a vyberte si druhý nástavec na prípravu tenkých špirál. Máte len jedinú úlohu – točiť. Pomocou nástavca pripravíte jablkové, cuketové, reďkovkové alebo uhorkové špirály. Chcete sa stravovať zdravo a prijímať menej kalórií? Spravte namiesto karbonára špaget cuketové špirály karbonára, a to pomocou nástavca na prípravu tenkých špirál. Alebo boloňské cuketové špirály. Môžete taktiež rýchlo nakrájať kapustu a hneď je hotový chutný čerstvý kapustový šalát. Milujete sušené jablkové čipsy? Už ani to nebude problém. Vďaka VeggieCut si v priebehu niekoľkých sekúnd pripravíte jablkové plátky na sušenie, ale môžete ich použiť aj na prípravu jablkového koláča alebo štrúdle. Rovnako ľahko nastrúhate uhorky alebo reďkovky na šalát, zemiakové čipsy ako prílohu alebo zdravé občerstvenie na večer. Máte radi vyprážané cibuľové krúžky? Už sú hotové. Ochutnajte. VeggieCut premení vaše priania na skutočnosť. VeggieCut sa dá veľmi jednoducho rozobrať a umyť v umývačke riadu. Je pripravený na použitie hocikedy. Ohúrte svoju rodinu, priateľov a kolegov jedlom zo zdravej zeleniny a šalátmi, ktoré ste pripravili z VeggieCut. Budú obdivovať vašu kreativitu a krásu vašich jedál. Nakrájajte paprikové rezance do trojfarebného šalátu z čerstvej zelenej, ohnivej červenej a žltej papriky. Výsledok je naozaj jedinečný a očarujúci. Môžete si pripraviť chutné a zdravé jedlo z reďkovky, sladkých zemiakov, cvikly, cibule a ďalších lahôdok. Vašim hosťom sa určite zastaví dých pri pohľade na tú krásu.